prekročiť. Druhý bod je operačný plán, kde sme utrpili mesiac komunikačný na zimné obdobie na rok 2015 a 2016. V podstate každý rok pravidelne máme my tento operačný plán, ktorý utrpí alebo pre takú lepšiu komunikáciu aj s verejnosťou, aj s poslancami, aby mali väčší prehľad o fungovaní. Keď sme utrpili na území mesta Levoča aj o možnosti, samozrejme nás kontaktovať v prípade nejakých problémov sú všade zverejnené aj takže na našej stránke Hegovej, ale môžeme dať na stránku mesta jednotlivých dispečerov, ktorí sú zodpovední za zimnú údržbu a samozrejme dennodenne riešia tie veci, ktoré sa týkajú zimnej údržby. Na mestskej rade padli nejaké ešte veci, čo sa týka tých etap prvej, druhej. Premeroval som to naozaj cez systém, ktorý máme a monitorujeme tie jednotlivé autá a GPS systémom. Naozaj medzi tou prvou a druhou etapou je 20 až 30 minútový podľa toho, koľko spadne interval, čiže naozaj nie je to nejaký marginálny časový. Asi skôr viac odpovedí na otázky. Nech sa páči diskusia. Pani poslankyňa Kravecová. No pracovníkov, dvaja Falkinovci sú občania Dolných Stráž. Nebolo by lepšie, keby to boli nejakí Levočania, ktorí sú dennodenne tu aj popoludne, aj cez víkendy, aj vždy? Práve za to sú na tej dispečerskej službe, že ich povinnosťou je, aby boli na území mesta Levoče, čiže... Nemá to nič spoločné s tým, že... Nie v tom žiadny problém a s Levočanom, bohužiaľ, to je smutné, lebo tá údržba aj v lete, aj v zime, vysypať pred mostom, za mostom, kde stojí voda v kuse, na predmestí, nie upratané, nie je údržba tak, ako má byť z jednej, z druhej strany, a kde je odchod na príchod, teda na sídlisko, áno, ale z druhej strany, predmestie nie je ulica smerom ku Kolonely a ku týmto Janščakovcom, takisto tam nie je upravené, plus príchod od sídliska do Lidla, občania tam obchádzajú tiež veľké mlaky, takže ja si myslím, že tá údržba je, áno, kde je to frekventované v meste a tie prilahlé ulice, ale von z mesta treba sa boriť. Aj v plate, aj v snehu. Keď nie je sneh, tak máme problém. Keď je sneh, tiež máme problém. Čiže ja si myslím, že tam je to pekne rozplánované, na papieri to všetko funguje. Čistenie schodov a sú tam pracovníci, pri škole boli očistené schody, ale tie ulice, ktoré nie sú vidieť zauta, nie sú udržiavané tak, ako by mali byť a chodia tam len peši, len chodci. Ťažko sa mi reaguje na to, lebo máte v tom operačnom pláne, koľko zamestnanci zabezpečujú zimnú údržbu technických služieb a potom existuje skupina 700 Rómov, ktorí sú v Levoči a všetko si to odnášame my. Ne? Ja si myslím, že tá zimná údržba nie je tak, jak vy rozprávate, že nie sú udržiavané ulice, lebo asi by bolo viacej sťažností a na prechodnosť hlavne ciest, lebo na predmestí a Slavkovskej ulici je cesta, tam chodí mne, čiže tam chodí auto, ktoré pravidelne hovorí, monitorujeme systémom GPS, môže vám na budúce ukázať presne, kedy prešlo ulicu, to je najmenej. A na ulici Nela pod Peklom je takisto len cesta, kde chodník nie je a
naozaj nie je to frekventované miesto také, jak je si blízko západ alebo na mieste majstra Pavla, čiže určite je vykonávaná zimná údržba tam v poslednej možnej etape, kedy je všetko spravené. Tak sa len podotknúť, že naozaj nemáme len miesto Levoču, ale máme prirádle časti, a to je Nový dvor Levočskej Ruky, Levočská dolina, Závada, Fedorkin Jarok, Mariánsku horu, čiže viete, keď sneží všade naraz. A s tými mechanizmami, ktoré máme, aj z toho dôvodu v podstate ideme do ďalšieho auta, aby sme tie služby zlepšili, tie najpodstatnejšie úseky a tie najpodstatnejšie chodníky a schody, ktoré sú naozaj stále do 6 hodiny, kedy ľudia chodia do práce, kde je to možné, samozrejme, keď nesneží v kúse, sú spravené. A tí ľudia, ktorí sú na zimnej údržbe, snažíme sa, aby boli to ľudia z našej organizácie. Treba si uvedomiť, že preto je tam aj ten menný zoznam, že tí ľudia do 6. skončia svoju zimnú údržbu a oni nastupujú na oddelenie odpadového hospodárstva a idú vynášať odpad. Hej. Čiže dá sa robiť zimná údržba iným spôsobom, dodávateľsky, budeme si objednávať ľudí, ktorí budú len na zimnú údržbu, len potom to finančné vyjadrenie ten zimnej údržby bude podstatne iné. A školy samozrejme, ako toto sú pre nás prioritné, takisto ak je pred druhou základnou školou to veľké schodisko, musí byť správne dovtedy, kým žiaci pôjdu do školy, tak to je na všetkých ostatných školách. Aj keď musím povedať, že chodník priľahlý k nehnuteľnosti je povinný odpratávať zime správca, hej, čo sa jedná o prvú základnú školu, o tretiu základnú školu, ale snažíme sa, aby aj tam tie cesty. Ja viem, že nestále je v 100% v ideálnom stave, ale naozaj nie je našim úmyslom, že by sme dali tú zimu, keď by vynechali. Ďakujem. S faktickou, pán zastupca. Doplním pána riaditeľa, preto je to operačný plán zimnej údržby, kedy sa určujú nejaké kategórie, nejaké priority, ktoré sú potrebné na chod mesta. Ja na taký príklad uvediem, mesto Poprad túto zimu nedokázalo zvládnuť kalamitu, aj mesto Poprad malo obrovské kapacity, má to robené dodávateľským spôsobom a naozaj až tak končili, že museli zvolávať krízový štáb mesta. My v Levoči sme mali toľko isto snehu a sme to zvládli vďaka technickým službám. Takže ja naozaj chcem poďakovať riaditeľovi aj za predchádzajúcu zimu a touto správu vidím, že je pripravené aj na ďalšiu zimu a naozaj musíme si uvedomiť jedno, že sú nejaké priority na sprevodnenie a samozrejme, že sme povinnosťou mesta z prístupu čiatku, ale naozaj sneh padá všade na každého rovnáme. Ďakujem s faktickou, pán poslanec Babej. Ja môžem porovnávať, lebo som dlhé roky od spiskanej ulici som veľmi v Poprade. Musím povedať, že Levoča z tohto porovnania vychádza ďaleko najlepšie. U nás už bolo dávno odhadnuté vedajšie cesty, kdežto týchto mestách bol veľký problém. Je to možno dané aj tým, že oni majú zmluvné firmy, hej, tam to je Benova, tam to je do peňazí všetko. Čiže napadal sneh, sa ujadil, neupratovalo sa, kdežto tá Levoča bola, ja môžem povedať, niekedy o 100% lepšia. Ale to má tom. A samozrejme, keď sneží všade a nebo sa všetko odrazu. Čiže toto treba pochopiť asi. Ďakujem. S faktickou, pán poslanec Drahomirecký. Každý rok pred zimnou sezónou hovorím, že kto chce v zime jazdiť po Levoči, nech má dobré zimné gumy a prípadne reťaze. A má vystarané postarosti, pretože skutočne zimná údržba ciest v Levoči je robená dobre a zatiaľ, kde som chcel v zime, tam som sa dostal. No a na svojej strane jednu hadanku, že kde sú najmenší ľudia, na Slovensku, v Bratislave. Napadá 10 cm snehu a majú vyššie hlavy. Takže sme horali, žijeme v kopcoch, takže sneh nás nie je. Vieme jazdiť, aj keď nasneží a nevidím problém, aby sme sa nedostali, kde chceme. Ja som chcel požiadať aj Braňa. Vyvajú moji Spokrovce, to je tá ulička okolo neho, kde je tam zároveň. Snemal povedať, jo. Spokrovce.
chráni, sú to invalidi, ktorí tak chodí tam záchranka prečo zrazu do roka. V zime možno teraz bude ešte častejšie chodiť, aby trošku tam upratala to cesto. My tam chodíme, niektorí tam je, ale tiež tam niekedy nevojdeme, budú napadať ten snieh a ťažko sa tam dostať. A oni ani, neviem, jak sa to stane vôbec na tú hlavnú cestu z tej uličky, je to asi 50 metrov, alebo to je tedy. Ja to zažijem. Je tá zakrutá ostrachu hore na kolóniu a potom tá ulička aj tam. A tam vzadu sú domy, tam bývajú tiež ľudia, tam tiež ani technické služby ani chodia, ani kanvy. Zdejú sú proste, by mali uvoziť kanvu 50 metrov na hlavnú cestu, vej? Takže som trošku im pomôcť tom, že aspoň ten malý traktor, keby tam prešiel, hej, keď bude snieh, jasné, že nie, teraz, hej. Takže ja len toľko si chcel požiadať, aby aj toľko sa trošku postarali, čo starali technické služby. Dobre, prípadne, že sa už nikto nehlási. Mestské zastupiteľstvo schváluje operačný plán zimnej údržby miestnych komunikácií do 16 podľa predloženého návrhu. Hlasujeme. Ďakujem.